Michal, hral si jako boh. Dík, Blanka. Kto vie, poko máš taký talent, Michal? Strýko, kde sa tu beriete? Zastavil som sa tu na celoživotnej služobnej ceste. A prečo práve tu? Už som nemohol vydržať čistý, zdravý, filtrovaný a klimatizovaný vzduch vo svojom aute. Potreboval som sa nadýchať vydýchaného a zafajčeného barového vzduchu, v ktorom mi najlepšie funguje pľúca. Vy ste sami vtip, ako vždy. V baroch som si dlhé roky trénoval dýchanie na tej istej trúbke, ako teraz ty. Naozaj? Táto trúbka patrila už tvojmu starému otcovi. Preto som ti ju daroval hneď k tvojim nultým narodeninám. Vy si zo mňa zasa uťahujete. Ak mi ju na chvíľu požičiaš, vyskúšam, či som na nej ešte nezabudol hrať. Nech sa páči. Tak potom vedie vlastne vaša vlastná. Naša spoločná. A kto je táto milá, mladá dáma? To je moja kamarátka. Volám sa Blanka. Ja som Michalov strýko, takže ty si mi... Vlastne ani neviem presne čo. Asi ešte nič. Ale páčiš sa mi. Podstatné je, že sa páčiš Michalovi. A že sa ti páči, ako Michal hrá na trúbke. Tak idem na to, mládež, aby ste vedeli, aké hity leteli za mojich mladých čias. Dobré ráno, mami. Dobré ráno. Dobré ráno, otci. Dobré ráno, Michal. Už si hore? Áno. Prečo? Rávaš po nociach, ako kedysi tvoj strýko. Ale on sa včas spametal a teraz je bohatý. Je niekto. Až taký bohatý zasa nie je. Keby bol, tak by nám jedno z tých aut dal a neposielal by nám ich každý rok na obrázkoch. A tak my máme iba kalendár značky Jaguar, že? A zasa si v ňom zabudla odtrhnúť list. Už je október. Vždy to musím robiť ja. Neboj sa, Michal. Onedlho nám strýko pošle nové modely. Čo dráždiš toho chlapca? Ty pri tvojom plate na také auto v živote nezarobíš. Mala si si zobrať môjho brata. Ja sa živím poctivou prácou. Chýba ti niečo? Šťastný úsmev tvojho brata. Áno. On nikdy nestratil rozum. Preto si ťa nevzal. A prečo nás vlastne nikdy nenavštívil? Už nemá dôvod. S nami neuzavrie žiadny obchod. On sa stýka s inými ľuďmi. Za kými? To sú kruhy, chlapče, v ktorých sa musíš vedieť pohybovať. Patria k nemu autá z kalendára a ženy v róbach. Obleky od Armányho. To sú všetko veľmi drahé veci však. Strýko mal naposledy na sebe oblek za tvoj celoročný plat. Choď sa obliecť, prechladneš. Prečo stále vetráš? Strýko má klimatizáciu aj v aute. Ako to vieš? Hovoril som s ním. Dal vás pozdravovať. Hrali sme s kapelou na jednom večierku. Bol tam aj strýko. O polnoci hral na trúbke. No, to on vie. A dobre. A nehovoril, že sa zastaví? Odchádzam k nemu. Pracovať. Kedy? Od prvého. A čo Blanka? Sedí to. Sedí to podľa papierov. Naozaj je to schopné zabrzdiť pri 150-ke na 2 metroch. Skoro ma zabili. Kto? Ten pán a pani, čo išli pred vami v rovnakých autách, ako máte vy. Na diaľnici sa nestopuje, mladý muž. No, ale ja tu stopujem. To vidím. Keď už si tu, tak poď. Zveziem ťa. Trochu sa opráš, aby si mi nezašpinil poťahy. Ako sa voláš? Michal. Ja som Konrad. Si môjim dlžníkom. Zachránil som ti život. Na diaľnici ťa môže zabiť auto, ani sa nenazdáš. Ďakujem. Prosím. Čo sa ti stalo? Nechcem o tom hovoriť. Pomohol by ti pohárik dobrej škótskej. Áno. Nedaleko je motorest. Poznám to tam. Ale radšej by som sa mu vyhol. No, tú škótsku by som si dal.
Aspoň tu natankujem. No a ty sa zatiaľ nadýchaj čerstvého vzduchu. Aha, to sú oni. Vidíte tie novúčičké jaguáre? Aha, aha. Ja som im ich predal. Sú to moji známi Katarína a Juraj. On je šéf reklamnej agentúry. A ona? Ona je jeho manželka. Hm? No, to je tuším tiež dobré zamestnanie. Ďakujem vám za zväzenie, Konrad. Predsa len by som sa tu mal zastaviť aj v tom motoreste. Ako myslíš? Veľa šťastia. Dovi. Michal. Nedaj sa rušiť, Blanka. Obsluhuj zákazníkov. Ona je Katarína a on je Juraj. Ty ich poznáš? Nie. Ale je to šéf reklamky a ona je jeho žena. Dobre, že si prišiel skôr. Dnes sa necítim dobre. Venuj sa zákazníkom. Teba vôbec nezaujíma, čo mi je? Ani ma nevieš pozdraviť? Blanka. Tak povedz už konečne niečo. Odchádzam. Kam? Do mesta. A čo bude so mnou? Ja ťa mám rada. Nechcem už nikoho iného. Zaplatíme. Áno, pán Juraj. Hneď som pri vás. Ty ju poznáš, Juraj? Koho? Katarína. Tú servírku? Nie. Ale ona teba áno. To je možné. Prepáčte, pán Juraj. Prepáčte, musím ísť na toaletu. Mladý pán, vašej kolegyni prišlo nevoľno. To nie je moja kolegyňa, pán Juraj. Teba tu tuším poznajú úplne všetci. Áno, pani Katarína. Ty ho poznáš? Nie. Vidíš. A on teba áno. Prepáčte, pán Juraj. Mohli by ste ma, prosím vás, odviesť domov? No dovolte, slečne. Je mi zle. To sú ženské problémy. Nechceš ju odviesť, Katarína? Ja sa ponáhľam do agentúry. A ja do hotela. Mám tam dôležité stretnutie. Ty ja do hotela? Ty ja do agentúry. Idem odviesť to dievča. Buďte pokojný, mladý muž. Ja to zvládnem. Nezabudni pred odchodom zaplatiť účet. A vy poďte so mnou, mladý muž. Ja odveziem vás. Chcel by si takéto auto? Nie. Nepáčilo by sa jej? Komu? Tvojmu dievčaťu. Nemám dievča. To bol váš manžel? To je môj manžel. Kam vlastne chceš ísť? Do mesta. Konečná. Paláce. Palác. Číta sa to Palace. Hotel Palace. Mám tu schôdzku. Tak sa maj. Dobrý. Ahoj, Michal. Dobré ráno. Čo povieš na náš nový kalendár? Konrád ho práve priniesol z tlačiarne. Zoznámte sa. Michal, toto je môj obchodný partner Konrád. My sa už poznáme. Áno. Svet je naozaj malý, ale je to dobrý začiatok na spoluprácu. Som rád, že sa poznáte. Michal bude pracovať pre nás. Cítiš to, Michal? Čo, pán Konrad? Tú atmosféru. Myslíte dým z vašej fajky? Áno. Fajn, nie? Naozaj tento tabak dáva človeku pohodu. A rakovinu. To je drastický slogan. S tým som sa ešte v reklame nestretol. Vy veríte reklame? Keby som jej neveril, nemohol by som sa ňou živiť. Hovoríte ako kňaz. Áno, reklama je náboženstvo súčasnosti. Robí ľudí šťastnými. Konrád, Michal, som rád, že vás zasa vidím pohromade. Tuším, máš nové auto? No, tak. Pristane ti. Koľko stálo? Dosť. Michal, páči sa ti? Kúp mu radšej nový model Jaguára. Ten je drahší.
Čo skoro ho tu budeš mať. Obdivujem tvoj vzťah k životu a k peniazom. Žiť treba vedieť. A ty vieš žiť, Konrad. Preto ťa mám rád. Spomeň Jaguára a Jaguár je hneď za dverami. Aj s Katarínou. To je imidžová baba. Nosí mi šťastie. Je mojím talizmanom. Katarína, to je dokonalé. Nádherná žena v krásnom aute v mojej predajni. To sa mi páči. Michal, sleduješ ma? Takto sa strúhajú, dávam komplimenty. Dobré ráno. Už bude obed, pani Katarína. Ale nebuď malicherný, Michal, a pekne pozdrav tetu Katarínu. Áno, striku. Dobrý deň, teta. Hovor mi jednoducho, Katarína, prosím ťa. Áno, prosím. A neboj sa, poboskaj ma na privítanie. Rád. Tak sa mi to páči. Sme predsa jedna obchodná rodina. Katarína, vyzeráš skvele. Ako sa má, manžel? Mám pocit, že o chvíľu otočíme nejaké drobné. Konrád privezie nový model. Predsa len máš moju krv, Michal. Zdedil si moje hobby. Skvelé ženy a krásne autá. A peniaze. Poďte, pozývam vás na kávu. Ako sa ti páčia moje nové slnečné okuliare, Michal? Striko, ale veď v kancelárii nesvieti slnko. A keby aj svietilo, stiahol by som rolety. Lenže slnečné okuliare sa nenosia kvôli slnku. A kvôli čomu sa teda nosia? Kvôli dizajnu. Aha. No, čo povieš? Svedčia mi? Asi áno. No to je čo za odpoveď? Pozri si tú značku a radšej sa ma ani nepýtaj na cenu. Tí buzeranti majú naozaj, tuším, cit pre dizajn. Akí buzeranti? Dizajnéri. Myslíš si, že normálni ľudia môžu navrhovať slnečné okuliare? Čo tu robíte? Kto vás sem pustil? Ja, Juraj. Vy sa nepoznáte? Ach. To je synovec tvojho klienta z autosalónu. No, prepáč sa, privítanie. A vieš, šaty robia človeka. Nespoznal som v tebe človeka, tak povediať, z rodiny. S tým by si mal niečo urobiť. Ako sa má strýko? Má sa veľmi dobre. Dal ťa pozdravovať. Pripravuje prezentáciu nového modelu. To ma teší, ale pýtal som sa mladého pána. Michal, priniesol si mi niečo? Tebe? Áno, zabudli ste si u nás okuliare, pani Katarína. Striko vám ich posiela. Striko si robí zbytočné starosti. To mal čas. Som rada, že si ich priniesol. A ty, Juraj, vyzeráš v tom obleku skvele. Nepozveš nás na niečo? Sú to naozaj moje okuliare. Nezmýlil si ma, striko, s niekým iným. Ty si nezaregistrovala, že si niekde zabudla? Nalej nám niečo, prosím ťa. V tom obleku vyzeráš naozaj skvele. To už som počul. Dúfam, že si ťa na recepcii nezmýlia s personálom. Mne sa ten oblek páči. Model od Armaniho nemá hocikto. Skutočne? Vidím, že berieš moje slova vážne. V salóne by sa našiel možno aj jeden pre teba. Premysli si to. Na vaše spoločné zdravie. A teraz ma na chvíľu ospravedlňte. Musím sa ešte pripraviť na večer. Nechceš si skúsiť tieto slnečné okuliare? Aj tak nie sú moje, sú skôr pre mužov ako pre ženy. Nejaké okuliare som si v autosalóne nezabudla. Ale som rada, že si prišiel aj, že si si našiel priateľný dôvod. Ale zámienka je vždy dôležitá. Ja? Áno, ty. Svedčia ti. Si v nich pekný chlapec. Aj bez nich. Máš už dievča? Nie. Tak čo, rozmyslel si si to? Strýko by bol rád, keby ťa videl v takom obleku. Má rád tento štýl. A chceš pod so mnou? Už som si spomenul, kde sme sa videli. Na diaľnici v motoreste. Bol to pre mňa významný deň. Opäť som porazil Katarínu v automobilových pretekoch. Ozaj, ako sa má tvoja dievča? Ja nemám dievča. Mimochodom, Juraj s tvojim dievčaťom vtedy dosť dlho hľadal cestu domov. Vrátil sa až o 2 dni. Vieš, dobre, že som bol na služobnej ceste. Zrejme neregistruješ ani moje príchody, ani odchody. Ale to naozaj nie je moje dievča. Tak? Čo hovoríš, Michal? Páči sa ti? Čo? Tvoj nový oblek.
Je veľmi pekný, pán Juraj. A moja manželka? Tiež. Musíš ju ospravedlniť, Michal. Odkedy došlo k tomu nešťastiu na diaľnici, zmenila sa. Čo sa jej stalo? Nerád o tom hovorím pred ňou. Havarovala. Zabila pritom naše dieťa a svoju sestru. Zabila? Teda, oficiálna verzia je taká, že do nich vrazil istý Konrád. Obchodný partner tvojho strýka. Konrád? Ty ho poznáš? No áno, áno. No prečo nepoviete polícii pravdu? K pravde chýbajú dôkazy. Milujete ju? Platím. Mali by sme to prekvapenie dotiahnuť do konca. Pozývam ťa na recepciu. Bude tam aj strýko. Juraj, rád ťa vidím. A toto, že je môj synovec? Dobrý večer, strýko. Juraj, to je tvoja práca? Mm. Asta si ma nechceš kúpiť. Michal, páči sa mi, že si berieš za vzor šikovných ľudí. Koľko to stojí? Čo? Tvoj nový oblek. Maličkosť. To je dar tvojmu synovcovi, aby chlapec zapadol do rodiny. Chceš mi tým naznačiť, že sa o ňo nedostatočne stará? Á, dobrý večer, Konrad. No, správne, Michal. Rýchlo sa odo mňa učíš. Pomaly ťa musím zasvetiť do obchodu. Ja už starnem a chcem si ešte užiť život. Veď si mi ako syn. Bol by z neho tvoj skvelý zástupca. Ešte si o tom neuvažoval? Myslíš? Dovolíte, zoznámim vás. Toto je Konrád, nový človek z centrály. Teší ma. A toto je Juraj s ročným ziskom 2,7 miliardy slovenských korún po zdanení. To nestojí za reč. Tak, vy ste ten Konrád. Mrzí ma, čo sa stalo. Vy sa poznáte? Iba z počutia. Spomínal vás inšpektor Frost. A tak to si máte iste čo povedať. My zatiaľ ideme so synovcom na homárový šalát, lebo tí hladní novinári nám zošrotujú všetko. Cestou zistíme, kto vlastne túto party organizuje. Michal, takýmto stretnutiam sa treba vyhýbať. Prečo, strýko? Vieš, že majú medzi sebou nejaké nevysvetlené veci z nedávnej minulosti. Ty o nich vieš? Moji ľudia dávali dohromady auto po Katarininej havárii. Poviem ti, zdemolovala ho slušne. A ten seržant či komisár, proste ten Frost, má teraz kvôli tomu problémy aj s Konrádom. Katarína, Konrád, ja už sa v tom vôbec nevyznám. A potom prečo si ich vtedy zoznamoval v autosalóne? Predsa len sa máš ešte čo odo mňa učiť. Rôzne spoločenské hry. Vidno, že si vyrastal u môjho brata. Je to dobrý človek, ale taký jednoduchý. My, ambicioznejšie povahy, nemáme šťastie na lásku. Pozri, Konrád zmohol sa len na Milenku. Mimochodom, vždy je lepšie niekoho zoznámiť dvakrát, ako vôbec nie. Najmä, keď je verejným tajomstvom, že sú to milenci. Aj ty si myslíš, že on to neurobil? Hrá sa na džentlmena z predminulého storočia. Zabudol, že vtedy sa neobchodovalo s autami, ale s koňmi. A Shakespeare už dávno nepíše drámy. A čo ak ju naozaj miluje? Nie, prvý ani posledný. Vieš, čo je v dejinách umenia najkrajšie? Homárový šalát. A vieš prečo? Nie je taký chutný ako drahý. A v tom je celé umenie. No, na dnes už stačilo spoločenskej konverzácie. Venujme sa jedlu, koňaku a ženám. Pozri, kto stojí pri dverách. Katarína. Femme fatale. V podstate toho Konráda chápem. Katarína, vyzeráš skvele. Je tu aj tvoj manžel. Juraj. Chápem vás, Konrád, počkajte chvíľu. Tak čo, Michal? Už si to ochutnal? Nie je to nič mimoriadne. Bol som aj na lepších recepciách. Mne chutí. Však si ešte nič nedal. Mal by si si zvyknúť na túto chuť. Mimochodom, gratulujem. Strýko mi spomínal, že sa čoskoro staneš jeho zástupcom. Odteraz sa budeme vidieť častejšie. O tom nepochybujem, Konrád.
ale na vašom mieste by som z toho nemal takú veľkú radosť. Naozaj sa rýchlo učíš, chlapče. Ospravedlňte ma, kondát. Musím ísť k spoločnosti. Vy nechcete pozdraviť Katarín? Ale prosím ťa, Katarína, neospravedlňuj sa. Dôležité je, že okuliare opäť nosí ich majiteľka. Si v nich naozaj skvelá. Čo na to povieš, Konrad? Dobrý večer, Katarína. Už rozdali ceny z tomboli? Prepáčte, Juraj, rád by som dokončil náš rozhovor. Budem musieť odísť. A zas len o tých peniazoch. Michal, kde mám ten šalát? Podarilo sa ti už konečne zistiť, kto organizuje túto párty? Prepáč, strýko, zabudol som ho na stole. To si nemal. Po tých umelcoch zostanú len prázdne taniere. Prepáčte, musím ísť zachrániť situáciu. Katarína, a čo povieš na Michalov nový oblek? A Michal, poznáš toho herca? Ten nám hral v reklame a bol strašne drahý. Dámy mi prepáčia. Ten oblek ti sedí, Mladimáš. Oveľa lepšie ako Jurajovi. A tuším, ti začnem vykať. Ozaj, veď sme si ešte oficiálne nepotýkali. Ja som Katarína. A teraz by som vás mal ako poboskať? Isté. Ale v spoločnosti iba na ruku. Michal, chcela by som s tebou hovoriť, ale nie. Tu je tu veľa svedkov. Zober nejaké pitie a poď so mnou. Ale nechápem, Konrad, prečo ste to zobrali na seba. Veď vy ste jej obeťou. Viete, že s ním spála? Kto? S kým? Katarína s Michalom. Michal, nenávidíš ma? Viem, že ma nenávidíš. Juraj ti už určite porozprával o tej nešťastnej autonehode. Aj to, že som ju zavinila ja. Ale asi sa ti nepochválil, že spával s mojou sestrou. Miloval ju. Chce to na mňa zvaliť, aby sa mi pomstil. Ja ho neznáš. Nechápem, Katarína, prečo teda ešte spolu žijete? To nechápem ani ja. Myslela som, že keď budeme mať dieťa, tak si ho k sebe pripútam. Pri tej autonehode som stratila aj sestru, aj dieťa. A vlastne aj manžela. Ale získala si Konráda. Konrad získal mňa. Čaká ho súd. Dostane najmenej 2 roky. Radila som sa so svojím právnikom. A o čom? Veď ty si nič nezavinila. Žiarliš? A mal by som. Michal, kde si? Hľadám ťa medzi celou tou háveňou. Potrebujem trúbku. Blíži sa polnoc a ja mám pred sebou svoje obľúbené číslo. Tu máš kľúče od auta. Dones mi trúbku. Strýko, prepáč, ale ja už nemám trúbku. Ako to? Nedávno som ju videl v tvojej izbe. Čo si s ňou urobil? Predal som ju. A čo ti nedávam to z peňazí? Nie, ale chcel som sa naučiť samostatne obchodovať. Ty si trkvas. Vieš predsa, akú hodnotu má pre mňa, teda pre nás oboch tá trúbka. Veď je to pamiatka po tvojom dedovi. Ale len choď do auta a prinies ju. Vidíš, Michal, čo urobí milionár pre trúbku, ktorú má rád? Kúpil som ju hneď, ako si ju predal. Dvakrát som ju preplatil, ale je opäť tvoja, teda naša. To sú obchody. Už sa teším na nový kalendár. Dúfam, že nám ho Michal pošle. No, neviem. Už sa mesiac neozval. A nemali by sme ho navštíviť? Koho? Michala, to je jasné. Nič nie je jasné. A neprovokuj. Ja neviem, na čo stále narážaš. Ty vieš dobre, o čom hovorím. O tebe a tvojom švagrovi. A čo ja s ním mám? Vy ste bratia. Ty vieš najlepšie, čo s ním máš. Mala som... Drž hubu. No poď, poď, Michal. Niečo si mi zatajil. Triko? No čo? Nespoznávaš svoju Blanku?
Máš vkus pomoc. Je to v poriadku. Máš na mysli môj nový oblek? Bol drahý a je dobrý. Nemiestne nežartuj. Blanka je dievča ako lusk. Ale... Nechám vás o samote. Máte si Striko. Čo povedať. Ja už všetko viem, všetko. Čau. Čau. Pusu mi nedáš? Máš pravdu, nedám. Ty si odrazu samý vtip. Zmenil si sa. Áno, zmenil. Nemala som sem chodiť, ale chcem, aby si sa to dozvedel odo mňa. Čo? Čakám s tebou dieťa. Nemýliš sa? So mnou? Nemusíš sa až tak tešiť. Potrebuješ peniaze? Nie, potrebujem teba. Ale deti, som rád, že ste si už všetko povedali. S peniazmi si nerobte starosti. Vieš, Michal, ja sa cítim ako tvoj otec. Svadba bude v hoteli Palace. Riaditeľ už všetko potrebné zariaduje. Michal, a ešte niečo. Čo povieš na ten nový model? Bude dobrý ako svadobný dar. Konrád už vybral rodinnú verziu. Striko... Koniec koncov si môj zástupca a musíš reprezentovať. Nerob si predčasné starosti. Nebuď zbytočne skromný. Skromnosť je výsadou bohatých umelcov. Ale... Buď skromný, až keď budeš milionár. Potom si to budeš môcť dovoliť. Ste milý človek. Ja viem, moja, ja viem. No, hovor mi, strýko. No, Michal, len ju pekne. Odprevať. Blanka, posielam darček pre tvojich rodičov. Nástenný kalendár. Je v ňom aj nový model. Ukáž ho rodičom. A prosím ťa, zastav sa aj u môjho brata. Tiež už čakajú na kalendár. Naozaj si sa zmenil, Michal. Už máš aj na kávu. Aj ten oblek ti pristane. Michal, ja to dieťa chcem. Prepáč, nemôžem ťa odprevadiť, mám povinnosti. O chvíľu mám obchodné stretnutie. Je mi zima. Tak poď. Máme tu také malé espresso. Rozhodla si sa slobodne. Tak samozrejme, budem ti finančne prispievať. Kedy ti ide vlak? Ostávaš? Prepáč, ale ja musím ísť. Mojim rodičom to nie je jedno. Prosím ťa, nerob škandál. Michal, Michal, kde si? Čakáme ťa. Musíme to doriešiť. O chvíľu odchádzam. Michal, zdá sa, že si už vybral novú tvár, ktorá bude prezentovať náš nový sedan. Ja som Konrad. Michalov obchodný partner. Som Blanka. Ale pre Michala nie som nová tvár. Konrad... Počkajte ma, prosím, v mojej kancelárii. Hneď doriešime naše záležitosti. Nezúfajte, Blanka, urobíme z vás modelku. O 3 mesiace budete slávna. Ak dovolíte, dal by som si s vami kávu. Samozrejme. Konrad, ja som chcel, aby auto prezentovala Katarína, vy nie? Nezdá sa ti, Michal, že Katarína je. Pre tento model predsa len pristará. Myslíte? Oznámim jej to. Musím ísť, Michal. Nestihnem vlak. Dovidenia, Konrad. Tú našu vec doriešime zajtra. Ja už tiež musím ísť. Čaká ma ešte jeden nepríjemný rozhovor. Ak chcete, Blanka, môžem vás odviezť na stanicu. Fajn. Michal, nechám ti tu ten návrh na reklamnú kampaň. Dobre. Juraja. Dôkladne si to pozri. Je naozaj zaujímavý. Michal, pamätáš sa? Na čo? Hral si na trúbke. Iste, pamätám sa. Zložil si skladbu iba pre mňa. Čo tým chceš povedať? Nikdy si toho veľa nenahovoril, ale viem, že si bol veľmi citlivý. Mal si svoje ideály, vlastné predstavy o živote. Prepáč, ale ponáhľam sa. Biznis je biznis a čas sú peniaze. Okrem toho, ponáhľaš sa na vlak. Konrád, pozriem sa na tie návrhy, spoľahnite sa. Nehnevaj sa, Blanka. Vidíš, ja som hrozne zaneprázdnený. A tak iste to pochopíš. Porozmýšľaj o tom, čo som ti povedal. Šťastnú cestu. Život je jeden z najťažších. Poďte, slečna, nech sa páči. Taďal to, prosím.
Konrád ešte neprišiel? Práve odišiel. Ako to? Odísť mal až zajtra. Stalo sa niečo? Hovoril, že ho čaká nejaký nepríjemný rozhovor. To je zase ten komisár Frost. Inšpektor. Inšpektor Frost. Skrátka Frost. Už som s ním hovoril. Konrád kvôli Kataríne zanedbáva obchod. Vyšetrovanie tej havárie treba skončiť. Kde je ten návrh? Nechal ho tu. A kde máš Blanku? Už odišla? Strýko, ja sa ženiť nebudem. A to si ako predstavuješ? Naša rodina má svoje zásady. Viete, Blanka, nemyslel som to zle. Michal je mladý a preto ho prirodzene zaujímajú pekné ženy. Ale ja ho mám rada a verím, že sa k nám vráti. Ku komu? Ku mne a k nášmu malému. No, Michal bol asi na lepšom. Ten môj brat ho celkom pokazil. Prestaň s tými rečami a zavez radšej na stenu nový kalendár. Zaujímavé. Doteraz si mi vyčítala, keď som ho vešal. Mesiac si sa so mnou nerozprávala. Chýba ti niečo? Tá polička, ktorá tam bola predtým. To pekla je s poličkou. Zaves si to sama. Zavesím. Ale kedy ty konečne zarobíš aspoň na jedno také auto, akých je plný tento kalendár? A na čo by ti bolo? Chceš, aby ti ho niekto ukradol? Aha, Blanka hovorila, že toto auto bude mať Michal. To je ten nový model. Ten môj brat má dobrý vkus. Kto vie, prečo si ho nezobrala? Ten Michal má byť pokom. Chúďa Blanka. To bude hanba pre celé mesto. Už je to na nej vidno. Ženy v kostole mi hovorili, na čo tam chodíš? Nech je ako chce. Musíme ísť za Michalom. Toto nám robiť nebude. Ináč zabudnem, že mám syna. Nebudaj chceš navštíviť môjho brata. Aj s tebou. Konečne sa ukáž ako otec. Buď ticho. Páni, myslíte si, že auto tejto značky potrebuje reklamu? Kde si nechal strýka, Michal? Je na ceste. Preštudoval som si váš návrh. Nepáči sa mi. Povedal som to aj strýkovi. Dobre, páni. Vysvetlíme si zatiaľ koncepciu, aby ste vedeli, aké sú hlavné marketingové ciele navrhovanej reklamnej komunikácie. Páni, je tu! Kto je tu? No predsa strýko. No predsa nový model. Stojí pod oknami na parkovisku. Ešte stále si myslíte, že toto auto potrebuje reklamu? Viete si predstaviť napríklad vášho obchodného partnera v maske Mickey Mouse? Konrád ako Mickey Mouse? To je presné. Pripravte mi rozpočet. Za mnou! To auto treba ohmatať! Michal, môžem s tebou hovoriť? Teraz nemám čas. Ale rád sa s vami stretnem večer v hoteli Palace. Michal! Michal, kde si? Teba nezaujíma tvoje nové auto? Moje? Áno, je tvoje! Michal, ohlásili sa tvoji rodičia, prídu vlakom. Už asi čakajú na stanici, poď ideme pre nich. Strýko, ale ja by som sa radšej venoval reklamnej kampani. Nepáči sa. Ale Michal, tu nejde o reklamu, ale o peniaze. A navyše Konrád má času dosť, on to dorieši. Ani nie. Zmešká návštevu hotela. Páči sa ti? Myslím auto. Veľmi. Vôbec si sa nezmenil. Stále mám že rád pekné veci. Som rád, že vás konečne vidím. Vyzeráte skvelé. Hlavné, že sme zdraví. Vždy si mal také nobl spôsoby. Pekne si sa ujal nášho syna. Ja ho mám ako svojho. Tak čo, otec? Páči sa ti? Presne ako v našom kalendári. Január. Jaguár. Ale nehádajte sa, deti. Ako sa vám cestovalo? No, nie ako v tomto aute. Ale my sme už zvyknutí. Nám nič nechýba. Aj Michal si zvyká. Až príliš rýchlo.
Nemal by si ho tak rozmaznávať? Len aby sa mladí mali lepšie. Tak, tak. Ak ste prišli kvôli svadbe, tak žiadna nebude. Čo povieš, Michal? Dlho sa tu nezdržali. Nezdá sa ti, že sa akosi ponáhľali? Ani nie, striko, oni sú už takí. Mal by si ich navštíviť. Slušne sa s nimi porozprávať aj o svadbe. Sú to tvoji rodičia. Určite už pripravujú zásnuby. Prepáč, ale ja som to myslel vážne, pochop to. No tak toto nie, Michal. To na mňa neskúšaj. Svadba bude. V živote musíš niesť zodpovednosť za všetko, aj za dobré, aj za zlé. To hovoríš práve ty? Tak prečo si sa neoženil? Na rozdiel od teba nemusel som sa. Ale to nie je tvoj prípad. Ty sa už musíš. Nemusím. A čie je to dieťa, Vary moje? Istá je vždy len matka. Urobíš to. A viac o tom nechcem počuť. Naozaj si si prirýchlo u mňa zvykol. Nezabúdaj, že sa ťažko odvyká. Michal? Miluješ ma? A? Nič ti nevyčítam. Zvykol si si. Aj ty si zvykneš, Blanka. Povedz, miluješ ma? Povedz aspoň niečo. Čo sa deje? Jelen na diaľnici. To som ešte nevidel. Tváriš sa, ako by mal zlaté parohy. No, každý má nejaké. Zlaté sú iste lepšie ako iné. Aha. Neodpovedal si mi. Už som ti raz povedal, že si ťa vezmem. Som rád, že si medzi nami, Konrad. Pozri, sú tu samé svetové hviezdy. Nás to nič nestojí. Ty máš naozaj geniálne nápady. Vždy. Niekedy si o tom pochyboval? Nie, ale maškarnú prezentáciu nového modelu auta s hostiami, prezlečenými za svetové hviezdy, som ešte nevidel. Tak čo mi on vlastne je? Michal je môj synovec a on je jeho syn. Bude to môj vnuk. Inšpektor Frost prezlečený za majora Zemana. To je krása. Práve vyriešil svoj 31. prípad. Aj keď tomu chýba motív. Pretože čo je to za motív? Láska. Blanka, náš Michal, keď bol malý, bol presne taký istý. Vôbec nechcel jesť. Ale mami, prestaň, prosím ťa. Michal? Ktorá z tých dvoch manekínok sa ti páči viac? Pravá alebo ľavá? Pravá alebo ľavá? Otvorte dvere na balkón, prichádza Romeo. Ja nie som Romeo, ja som Mickey Mouse. Aha, ale páni, nič si z toho nerobte. Katarína vždy milovala tých, ktorých nenávidela. Tak, Konrad, vy ste tu jediný zamilovaný. Poradte nám, ľavá alebo pravá? Radšej si zahrám na trúb.